Pri tomto projekte boli použité 3 technológie. Bol model, ktorý bol realizovaný formou frézovania, CNC frézov. Tento model vznikol prostredníctvom technológie 3D tlače, rapid prototypingu. Tento model je v podstate najdetálnejší. Vidíme, že prechádzame z exteriéru do interiéru. Náročný projekt, ktorý nám bol zverený firmou Škoda, to začínal, mal svoje začiatky a tie začiatky sú tak v krátkosti prezentované v týchto 3 posteroch. Ale ja by som Martina poprosil, že on bol účastníkom teda toho vývoja a mal tu svoj podiel v tej prípravnej fáze, kresebnej aj tej modelačnej, že by teda pár slov ako povedal k tomuto procesu. Som rád, že sa môžem prezentovať aj ako pedagóg v rámci tejto výstavy a kresba, ktorá sa tu nachádza, je ručná, dynamická, aj použité sú dizajnerské fixky. Vyššie vidíme kresbu digitálnu, ktorá je realizovaná prostredníctvom tabletov. Podmienkou spolupráce bola aj spolupráca s inžinierom, s technikom. Nechceli ako iba víziu dizajnerskú, ale mal by to byť konglomerát, skutočný konglomerát myslenia technického, konštrukčného a dizajnerského. Takže tu máme takú ukážku, že ako vznikal ten projekt, dochádzalo k určitým zmenám. Čiže dizajner sa musel čiastočne podriadiť strojárovi, strojár zase spätne, ale to bola podmienka, že teda tá kooperácia medzi týmito 2 disciplínami mala nastať. Tu ešte máme takú ukážku detailov volantov 1:1. Je to taký ergonomický problém, ale volant je takou, by som povedal, výraznou črtou interiéru a takou dominantnou časťou. Vidím tu ergonómiu. Ergonomia, ktorá ako obsahuje množstvo tlačidiel, proste joystickov. Tento volant je zase zaujímavý konceptom a myslím, že aj na to celkom dobre reagovali v Škodovke. Je to rozpracovaný model, je tu touchpad, ktorý slúži na to, že keď prevezme činnosť a funkciu tablet, ktorý ako nahrádza základné ovládače a ukazovatele, tak touchpadom si ja môžem ako počas jazdy veľmi pohodlne hľadať a rolovať menu. Je to navrhnuté minimalisticky. Auto má použitý vlastne rošt v tvare Škodovky, má použitú platenú strechu, platené panely v dverách kvôli nejakému odľahčeniu. No a vlastne tento model je spravený z polyuretánu, je vyfrezovaný, na ktorom bol použitý tmel, následne vlastne išla farba, lak a toto je vlastne výsledný model. Že som vytvorila vlastne možno nejakú víziu, možno nejaký návrh. Telefón, ktorý má časovanú životnosť, to je zhruba ten 1 rok. Použila som korok, technický korok, ktorý vlastne tvorí akoby telo alebo základ tohto mobilného telefónu. Sú to 2 polovice, ktoré sú vlastne zlisované.